Ahojte priatelia. Polovicu leta máme za sebou. Mňa ako poslanca Národnej rady a dlhoročného záchranára znepokojuje, koľko úrazov sme mali za mesiac júl skákaním do neznámych vôd. Veľa z týchto úrazov má fatálne následky a veľa z týchto úrazov má aj trvalé následky pre ľudí, ktorí toto robili a robia. Poďme si teda povedať, čo môže nastať, ak skočíme do neznámej vody. Takto vyzerá naša chrbtica, ktorá sa skladá zo stavcov a z miechy. Pri skákaní do neznámych vôd nárazom na skalu môže to ohnutiu, prasknutiu, poškodeniu stavcov, ktoré zatlačia následne na miechu, môžu ju čiastočne alebo úplne poškodiť a človek môže skončiť ochrnutý, buď od pasa dole alebo od krku dole. Ale môže to skončiť fatálne a môžeme zomrieť. Rovnako nebezpečné je skákanie do neznámych vôd aj pre našu hlavu. Naša lebka chráni mozog pred poškodením. Je podobná ako škrupina, ktorá chráni vajíčko. Skokom do neznámych vôd dochádza k poškodeniu lebky, následne krvácaniu do mozgu, ktorý môže skončiť tragicky. Priatelia, prosím vás, neskáčme do neznámych vôd. Dávajme pozor na seba a na našich blízkych. Skákanie do neznámej vody môže skončiť tragicky. Užíme si preto leto a vždy sa bezpečne vráťme domov.